spolu s doktorom Ivanom Čiškom. Takže nech sa páči, Ivan Paulisto. But the only picture is a picture of you. Well, I get up and make myself some coffee. I try to read it, but the story's too thin. I thank the Lord above, you're not here to see me. I'm ashamed of you. Thank you.
majstrovstvá Slovenska klasickej kulturistike víťazí. Takže tu sú naši body fitnessáci. Naozaj domáci pretekár z VT Technik Liptovský Mikuláš
Ivan Paulisko, štartuje číslo 2. Vidíte, že to vypadá. Lubajka. Vezmeme poviazanie pod rukou nejdla súťaže a my už sa dozrieme, to je tretí, druhý, respektíve prvý. Takže priatelia, tretí. Juraj Žitňan, ten kúzny pánovc na prvom, takové číslo 10, juniorský, majstre sveta, Juro Žitňan obsadil tretie miesto dnes na majstrovstvách Slovenska v Body Fitness. Hodnotné ceny od sponzorov, ktorý som menoval. No a poďme na druhé miesto. Priatelia, striebornú medailu z Majstrovstiev Slovenska si odnáša Andrej Hlinka. Striebornú je spôsobne teda Andrej Hlinka, ktorý preberá diplom, medailu z rúk primátora a veliteľa súťaže. Počítaj, počítaj.